Katarína Maternová. Katarína cestovala si 12 hodín z Kieva do Užhorodu a z Užhorodu autom do Košíc. Čo to dnes znamená cestovať na Ukrajine, aj keď je to západná Ukrajina? No tak jednak je to obrovská krajina, najväčšia v Európe. Takže to dlho trvá, presne 12 hodín z Kieva do Užhorodu. Ale to je také príjemnejšie cestovanie ako cestovanie do Poľska, lebo nejde človek cez hranice, takže ho v noci nemusia budiť. Takže to je moja najobľúbenejšia cesta vlakom. No ale odkedy Rusi začali útočiť aj na osobné vlaky, pred pár týždňami pri Charkove proste zabili asi 7 ľudí vo vlaku, tak je taký proste z toho trochu obava, no ale máme dve možnosti, buď s vlakom alebo autom. Nebojíš sa, keď nastupuješ do vlaku? Mám taký jemný pocit obavy, ale hovorím len teraz. Do tie prvé 2,5 roka, čo tam žijem, tak som nemala. Mala som naopak vždy veľmi bezpečný pocit vo vlaku. Si v Kieve od 2023 roku, si veľvyslankyňou Európskej únie a Európskych spoločenstiev v Kieve. Kedy si sa dozvedela, že pôjdeš do Kieva ako najvyššia predstaviteľka Európskej únie na post? No tak to bol konkurs v prvom rade na to a ja som sa zaoberala Ukrajinou. Ja som mala Ukrajinu na starosti ako v komisii ako hlavný človek na Ukrajinu. Čiže ty si chcela ísť? Takže ja som sa prihlásila samozrejme do toho konkurzu a ten konkurs trvá zhruba 3/4 roka. No a som ho vyhrala, tak som sa dozvedela, myslím, nejak okolo Veľkej noci, že pôjdem v septembri do Kieva. Nikto ťa neodhováral? Lebo treba pripomenúť pre tých, čo to ešte nevedia, dúfajme, že to už vedia všetci, že už v tom čase rok vlastne Rusko útočilo na Ukrajinu. Nikto ťa, napríklad aj rodina, blízky ti nehovorí, samozrejme, že Katarína, prosím ťa, čo si to urobila? Rok a pol už teda fičala vojna. Ale nezabudnime, že ešte to bola taká optimistická doba, kedy sme si všetci mysleli, že sa to skončí skôr. Nikto si nemyslel, že to bude trvať 4 roky a ešte nevieme, kedy to skončí. No a samozrejme, že boli moja rodina, môj syn boli z toho nie veľmi nadšení. Ja som to brala ako proste výzvu a vyvrcholenie mojej práce s Ukrajinou, ktoré prišlo tak prirodzene. Ale ty si vôbec ten faktor strachu nezohľadňovala. A myslela si napríklad na to, že všade ako najvyššia predstaviteľka EÚ na Ukrajine budeš všade cestovať vlastne vlakmi? No na to som samozrejme myslela, lebo ja som už po 24. februári 2022, ja som tam cestovala samozrejme ešte z Bruselu a vlakmi a autami a tak to som samozrejme zohľadňovala, čo som vtedy si nie celkom uvedomila, že aké je to vyčerpávajúce. Tvoja motivácia bola aká? Ísť do konkurzu a stať sa napokon aj veľvyslankyňou EÚ v Kieve? To bolo, hovorím, ja som mala na starosti v Európskej komisii Ukrajinu a proste reprezentovať a byť tam v dobe, kedy im potrebujeme jednak veľmi silne pomáhať počas vojny a takisto sa začnú rokovania o vstupe do Európskej únie, tak som si nevedela predstaviť lepšieho človeka ako seba, aby to išiel robiť, no. Nastúpila si za takých zvláštnych okolností, pretože mnohí ľudia nevedia a napokon je to aj predmetom kritiky alebo polemiky, že čo to vlastne znamená zahraničná politika Európskej únie. Máme dnes vysokú predstaviteľku, o ktorej by sa dalo povedať, že je ministerkou zahraničných vecí. Máme zastupiteľské úrady Európskej únie. Mnohí ľudia to využívajú častokrát ako konzulárnu pomoc, keď majú problémy v zahraničí. Ale ty si predsa len predstaviteľkou EÚ vo vojnovej zóne a sama si povedala, že po tejto zime, po týchto ruských útokoch sa Kyjev zmenil vlastne na frontové mesto. Čo to znamená, keď to ty povieš? A čo to znamená pre človeka, ktorý v tvojej pozícii pociťuje úplne rovnakú bezmocnosť ako ktorýkoľvek obyvateľ a obyvateľka Kyjeva, ktorí nemajú ani kúrenie? Tak na rozdiel od toho obrovského množstva ľudí, ktorí nemajú kúrenie a majú málo svetla, tak ja mám v podstate privilegovanú pozíciu, lebo bývam v hoteli medzinárodnom, kde tieto služby zatiaľ fungujú, ale často chodím aj do tých častí, kde ľudia nemajú, skutočne majú 2-3 hodiny svetla za deň, elektriku za deň.
A toto neviem, či si to ľudia vedia predstaviť. Vedia si predstaviť chvíľu byť bez elektriky, ale keď to je týždeň, 2 týždne, 3 týždne, to je neuveriteľne náročné. Hlavne najhoršie je, keď nie je teplo. Lebo si kúria, spia tak, že si do fľašiek dajú horúcu vodu a si s tým lahnú a to objímajú proste fľašu s horúcou vodou, aby vedeli zaspať. Ako je to skutočne dramatické. Tie zimy boli ukrutné a dôvod, prečo nemajú svetlo a prečo nemajú teplo je, že Rusi systematicky bombardovali a žiaľ Bohu úspešne proste zdroje elektrickej energie a tepla okolo Kieva. Takže preto hovorím, že je to teraz frontové mesto, lebo z minus 20 mrazmi, keď je 500 000 ľudí bez tepla, niekedy aj viac, kým sa to neopraví, no tak je to taká dramatická situácia. Je to 4. rok vojny, už trvá dlhšie, ako pre Sovietov trvala veľká vlastnícka vojna. Tie územné zisky Ruskej federácie sú v skutočnosti podľa mnohých zahraničných a inštitútov vojenských expertov mizerné v skutočnosti. Ten postup, myslím, že Inštitút pre štúdium vojny vypočítal, že postup denný je 17 cm na frontovej línii za obrovskú cenu, za tisíce mŕtvych ruských vojakov. Napriek tomu nič nenasvedčuje tomu, že by Rusi chceli s touto vojnou prestať. Pred chvíľou si povedala jednu dôležitú vec. Nikto by si nebol pomyslel, keď si ty nastupovala, že to bude trvať tak dlho. Čo sa vlastne stalo? Prečo tá vojna trvá tak dlho? Vojna trvá tak dlho, lebo Rusi okrem toho, že na boisku majú tie zisky mizerné, ako si povedal, rozhodne ten Stalin za tento istý čas dosiahol oveľa viac a podmanil si proste veľkú časť východnej Európy. Tak v jednom sa im strašne darí a to je v ich naratívoch dezinformačných, kde proste presvedčili a očividne presvedčili aj mnohých lídrov, najmä na druhej strane oceánu, o tom, že oni vyhrávajú a že ich výhra je proste niečo, k čomu smerujeme. Hoci to nie je tak. Ako to, že Ukrajina s nimi bojuje a že ich drží pri týchto mizerných ziskoch, zhruba 20% územia, niečo cez 20% územia, je už obrovská prehra pre Putina. 3 veci sa mu nepodarili. Jedna vec je, že nezískal Kyjev za 3 dní a Ukrajinu za týždeň, ako hovoril. Naopak, 4 roky sa vedie ukrutná vojna a on má obrovské straty. Druhá vec, čo sa mu nepodarilo, je udržať NATO, alebo zmenšiť NATO. Naopak, NATO narastlo sa rozšírilo o 2 ďalšie krajiny a zdvojnásobila sa hranica medzi NATO a Ruskom kvôli vstupu Fínska. No a tretia vec, čo sa mu nepodarila, je, že jeho reputácia a úspechy na medzinárodnom poli sú niečo to boli. Padol jeho režim v Sýrii, Venezuela a proste nemá nejaké úspechy mimo na svetovom poli. Čiže strategicky už prehral, len zatiaľ to stojí strašne veľa ukrajinských životov. Keď hovoríš, že má úspechy, ktoré sú naozaj mizerné, alebo aj a to je veľmi dobré, že si to pripomenul, že padajú aj jeho proxy režimy vo svete. Irán je takisto ohrozený, čo treba povedať, to je významný dovozca vražedných zbraní na ukrajinský front pre Ruskú federáciu. Napriek tomu Rusi predstierajú, že rokujú o miery. Ja viem, že ty nemôžeš mnohé veci komentovať kvôli tomu, aké máš postavenie diplomatické, ale predsa len prezident Trump sľuboval mier do 24 hodín. V januári bol rok od jeho nástupu a zdá sa, že sa absolútne vlastne nič nezmenilo, okrem toho, že vynadali Zelenskému za to, ako je oblečený na prvom pracovnom stretnutí v oválnej pracovni. Je toto niečo, čo Rusom vyhovuje? Predstierať, že sa o niečom rokuje, ale v skutočnosti sa nie sú ochotní vlastne prestať bombardovať a prestať útočiť dokonca ani počas sviatkov vianočných? Určite, že im to vyhovuje, pretože naťahujú čas. Ich hlavná kalkulácia je, že oni vydržia dlhšie. Z toho vychádzajú, hej? Z toho vychádzajú a samozrejme
Napríklad Ukrajinci majú jednoznačnú prevahu v inováciách a v technológiách na dróny, no ale veľmi ľahko sa to okapčí a potom tá škálovacia schopnosť Ruska je oveľa väčšia, ako majú Ukrajinci. Čiže ich hlavný kalkul je, že vydržia dlhšie, ako vydrží sila západu proste Ukrajinu podporovať a ako vydržia Ukrajinci. Ale myslím si, že to je zlý kalkul. No, trvá to 4 roky a tie územné, lebo ty si povedal, je to 20% územia, treba však možno upresniť, že veľkú časť tohto územia získali už v 2014, keď sa do toho započíta Krím. Áno. A ukrajinská armáda bola vtedy vo veľmi inej forme a vo veľmi inej situácii, nebola schopná vlastne ubrániť to územie v Luhansku, v Donecku. Napriek tomu Rusi útočia. Táto zima je najdramatickejšia pre civilné obyvateľstvo, pretože otvorene útočia na zdroje tepla, zdroje elektriny. Cítiť z toho trošku takú zmenu ako k nervozite? Lebo toto je už teror proti civilnému obyvateľstvu. Určite, ale je to zmena taktiky, hej? Chcela by som povedať, že ten teror k civilnému obyvateľstvu je dlhodobý. Stupňuje sa, ale už existoval v 22., 23., 24., však si môžeme spomenúť na Buču a tie mŕtve telá proste po dvoroch a po cestách. To boli civilisti, to neboli žiadne vojenské sily. Čiže ten teror voči obyvateľstvu trvá dlhodobo. Teraz je možno viac vypuklejší. Stúpa to samozrejme tými rokmi, ale toto je ich taktika dlhú dobu. Oni proste zaútočili na divadlo, kde bol kríž červený a kde bolo napísané sú tu deti a proste to bombardovali. Áno. A čiže oni týchto vojnových zločinov, a to si treba pripomenúť, útoky na civilistov počas vojny je vojnový zločin. Toto nie je niečo, čo je podľa pravidiel vojny košer. Čiže toto oni robia bežne. Problém je, že oni varia verejnú mienku ako žabu v hrnci. To, že je v Kyjeve humanitárna katastrofa. Tam ľudia mrznú v svojich vlastných domoch. Tam proste Červený kríž robí stany, kde sa zakúri cez nejaký generátor, aby si tam ľudia došli trochu oddychnúť a načaržovať svoje telefóny a vypiť si teplý čaj. Toto je realita v Kyjeve. Ja som bola asi na 3 alebo 4 takých miestach za posledné 2 týždne. A o tom sa už ani nehovorí v médiách svetových. Rusi niekoho počúvajú? Niekto im to povie, že toto nerobte? Že toto je terorizmus proti civilnému obyvateľstvu? A môžete skončiť v Hágu za toto napríklad? Ja si nemyslím, že takto s nimi niekto vedie túto debatu, ale mne napríklad, čo sa stalo je, že ja som opublikovala svoju fotku, ako som proste ďalšiu noc spala v kúpeľni v hoteli, lebo boli nálety a na to veľmi ostro, agresívne na mňa reagovala hovorkyňa Ministerstva zahraničných vecí Ruskej federácie. Pretože to bol taký veľmi populárny post a bežne sa o tom nepíše, že oni robia nálety takéto. Už sa to stalo ako normálnou realitou. Ale vrátim sa k tejto situácii, lebo nie je to úplne bežné a v tomto sa úplne vymýkáš vlastne aj z takej tej klasickej akož diplomatickej striedmosti komunikačnej, že ty veľmi veľa komunikuješ, veľmi ľudsky komunikuješ, chodíš po Ukrajine, ukazuješ, ako ľudia žijú, ukazuješ, čo je zbombardované, čo je zničené. Ako by si nerešpektovala vlastne ten kvázi protokol, nehovoriť o tom, nekomunikovať to. Je to niečo, čo myslíš, že pomáha Ukrajine, alebo škodí tebe osobne? Lebo keď si ťa zoberie do úst už hovorkyňa Ministerstva zahraničných vecí, tak to sa už trošku aj môžeš báť, nie? Keď ťa začnú Rusi riešiť. Práve ste dopozerali prvú časť videopodcastu, ktorá je zdarma pre všetkých. Ak si chcete pozrieť celý diel, môžete tak urobiť zakúpením si predplatného, čím nás zároveň podporíte v tvorbe ďalšieho kvalitného obsahu. Urobiť tak môžete na našom webe hvrn.eu alebo priamo na platforme Hero. Za vašu podporu vám ďakujeme.